Čusák, čus. Tu je Film 5000, môj channel je Shotfire.sk. Môžete dať iba Fire.sk alebo tak ďalej. Alebo ja neviem, ale je to jedno. A tam si potom kliknete na hento a proste to je jedno. A dneska by som tento vlog zameral nad tým, že čo ma najviac sere, čo ma najviac teší a kedy ma to najviac teší. Takže ideme na to. Tak, asi by som už išiel na to. Práve som sa si kúkal moje videá. Toto má 6 pozretí, takže to je zatím 6. Toto má 7 pozretí, tak to je 13. 108 pozretí dohromady. 127 pozretí. 127 pozretí má každé jedno video od jedného. Proste dohromady pozretí. Počkaj, ešte tu je 26 pozretí. 153 pozretí. Kámo, dohromady tieto videá majú 150 pozretí. No a tak to ma najviac teší. To je asi všetko. 162 videí. No a jak som vám povedal, tak začnem hento. Videa, kanál. No, dám videa. A mám tu. A ďakujem za vaše odbery. Myslím, no, hej. Ešte sa tu troška to je jedno a niekto ma už kopíroval. Toto video. Nie. Toto. No a tuto by som sa chcel poďakovať všetkým, lebo fakt to je dobré a niekedy som sa až na tom zasmial. To je tvorené hrubé. No nič. No a tu by som sa tiež chcel poďakovať. A tak nič. A ešte tam toto video nahrávam dobre. A takže ideme na to, čo som hovoril, že chcem Takže hnevá ma to, že vy píšete nejaké komentáre a ani ich proste neuvažujete o tom. Takže čus. Počkaj, ja chcem iba komentáre. OK, nemám tu žiadny komentár. Tuto mám nejaký komentár. Takže čaute, vítam u môjho videa. Ne. Tuto mám komentáre. Ne. To tu mám, to viem. Tak, toto viem, že tu nemám. Či by sa tam pridali? Ne. Tak, tuto mám. Ne. Nie. Tu kabel? Tento email je sestrín, lebo ja ešte nemám. Uj. No a točím to o 7, teraz je 7 hodín. Akurát je vonku tma ako v pekle.
Takže by som... tento diel bude pomerne teraz krátky, no už sa konečne načítaj, že... Jožo, načítaj sa. Jo, už som prihlásený. Tuto vám tu ukazuje, že... takže, počkať, teraz vám ukážem, jaký ja nahrávam videa. Takže tuto máte svoju profilovku, keď na to kliknete, tak tuto máte dvoch odoberateľov, akože vám odobrali. A tuto máte nastavené na YouTube, tuto sa odhlasíte a tuto si predáte ešte, tuto sa vám takto zovarazí ešte nejaký účet. Tu máte meno. Jasne, že sa môže zmeniť, len ja ešte neviem ako, ale ináč dobre. Takže... čo by som ešte... Aha. A tuto máte... Počkaj, čo to je? Tam je niečo, neviem ani už čo, lebo ja sa poďme na to kliknúť. Tuto nahrať, keďže už máte, musíte mať proste už video natočené, alebo ak chcete už rovno natáčať na YouTube, že teraz, že už to proste nechcete upravovať nič, tak už tam len dáte, ukážem vám čo, ale teraz by som sa chcel vrátiť ku tomu, čo má sere. Takže to je to, že ostatní hovoria, že keby moje video by bolo lepšie, písajú do komentárov niektorí a oni keď to napíšu, tak ja som sa ich vždy spýtal, že no tak natoč nejaké video, urob tam edit, daj ho na YouTube a ešte ho tam zostrihaj, ne? A tak povedal, že OK, ne? A pozrel som sa na jeho video, žiadny strih, nič. Úplne všetko. Jak tam dával kameru je tam, potom jak si tam sadol a tak ďalej a to nemalo hlavu ani petu. No a tak no to je asi všetko a čo ma najviac čo ma najviac teší je to, že niekto mi je taký dobrý, že mi dáva odbery aj ani za neviem čo. A proste to je asi za tých kabel. Možno. Všetci už sú z toho no. Ja tež nemôžem sa priznať. A už ma to ani tak moc nebaví, ale vás to asi pobaví. A teraz ja neviem, že čo mám ešte, že sa kúkate na moje videá, viete o tom mojom kanáli a tak chcel by som sa poďakovať tým, čo ste mi dali odbery, lajky a tak ďalej. Takže fakt vám ďakujem a jak budem mať 10 odberov a 15 lajkov, tak alebo 0 lajkov a 10 odberov, tak natočím hru, ale to až na budúce, lebo teraz nebudem asi točiť, lebo si kúpim nový notebook až vtedy, lebo toto už sa neoplatí natáčať na toto. Alebo aspoň keď vtedy zopraví. No nič, tak majte sa krásne a čus! Počkať, a čus!